Carissimi, ako v podstate môžeme svoju taliančinu udržiavať, keď už máme taký vyšší level? Mne osobne sa veľmi osvedčilo, naozaj, že osvedčilo pozerať filmy, a nielen talianské, ale aj americké, ale proste s talianským dubbingom a ideálne aj s talianskými titulkami. Ja napríklad zbožňujem, naozaj zbožňujem Leonarda DiCapria, to je môj obľúbený herec. A rada v podstate si pozriem s ním filmy a hlavne si ich dávam do talianského jazyka s talianským dubbingom. Napríklad teraz dokončujem 5. sériu Prison Breaku, už ju pozerám asi... Prison Break pozerám už niekoľko mesiacov, lebo ja to nepozerám pravidelne, ja to pozerám väčšinou vtedy, keď obedujem, alebo proste tak si to zapnem, aby som sa trošku v tej taliančine udržiavala, možno nachytala nejaké nové slovíčka. Takže toto sú moje spôsoby, ako sa ja ako lektor udržiavam pri taliančine, alebo veľmi rada mojim študentkám zo skupinového kurzu dávam rôzne pesničky na doplňanie a tam samozrejme tiež naďabím na nejaké nové slovíčka. Tiež neviem úplne 100% všetko, takže každý deň sa učím a vždycky je fajn posúvať si tú laťku trošku vyššie, aby vám v tom bolo dobre. Určite by som vám neodporúčila, keď ste úroveň A0 až A1, proste úplne začiatočníci, pozrieť si film s talianským dubbingom a s talianskými titulkami. To by nebol dobrý nápad, to by vás skôr mohlo frustrovať a demotivovať, ale možno, že pozrieť si to v taliančine so slovenskými alebo českými titulkami, to už je trošku inakší level. Čiže vždycky sa fakt sústrete na to, že kde vlastne chcete byť, kde ste a kam sa chcete posunúť a akým tempom. Ono v podstate nemusíte hneď jednoducho ísť do nejakých extrémov a rovnako v podstate nemusíte hneď ani vycestovať do Talianska na nejaký jazykový pobyt, pretože môže sa práve stať aj to, že keď sa dostanete do veľkej skupiny, môžete sa bloknúť, pretože bude tam veľmi veľa ľudí, nebude tam vytvorený bezpečný priestor a vy tým pádom proste sa bloknete. Preto aj ja, keď robím skupinové kurzy, tak robím ich fakt, že malé, minimálne. Teraz napríklad, čo nám končí kurz Cominciamo A1-3, tak sú tam akurát 4 baby a myslím si, že ten kurz je úplne jedinečný, pretože naozaj tam vznikla úplne úžasná komunita, kedy v podstate sa jedna druhé pýtame, podporujeme a o tomto by to malo byť. Čiže nechoďte do extrémov, choďte do toho, kde vám osobne je dobré a nájdete si lektora, ktorý vás bude podporovať, ktorý vás bude ňuňať, tak ako ja si ňuňam tých mojich študentov. Tak buona giornata, čau!